Myslíte si, že toto je číslo, ktoré zaujme Simona Cowella? Dúfam, že áno. Tak vám držíme palce. Ďakujem. Ale pekne chytil tie paličky, že? Trafil sa úplne na chop presne. Ale mimiku má trošku len vínovskú. Je taký trošku... Wow! A pritom taká blbosť. Je to veľmi nezvyčajné číslo, také proti prúdu. Na druhej strane iba mŕtve ryby plávajú dolu prúdom. Sa mi to páči, že si priniesol niečo, čo sme tu ešte nemali a čo výnimočne funguje. Tomáši, bavili jsme se. Vážne, ďakujem veľmi pekne. O to jde. Áno, samozrejme. O nic jiného. Mne ide taktiež o to, aby sa ľudia bavili. Takže jdeme hlasovat? Áno. Ďakujem. Áno. 3-krát áno, postupuješ. Super, ďakujem veľmi pekne. Majte sa pekne, dovidenia. Majko, čekaj, že ťa vidím. Ja som vedela, že to spolu.